zatiaľ krajina s jednou striebornou medailou za zmiešanú štafetu dvojíc. O to striebro sa postarali Komac s Hauserovou. Hauserová je medzi favoritkami aj dnes ako obhajkňa titulu a zároveň veľká špecialistka na túto disciplínu. Odštartovaná je posledná disciplína týchto majstrovstiev sveta. Máme sa na čo tešiť, určite veľmi vyrovnané štartové pole a palce držíme najmä štartovému číslu 15. Pavlína Bátovská-Fialková zastupuje slovenské farby. Justine Bresázová-Bušetová, ktorá prerušila svoju kariéru kvôli materským povinnostiam, určite bude chcieť zastúpiť. Pavlína drží 14. pozíciu, ale to vôbec nie je podstatné v tejto chvíli. Nikto nestráca. Prvý kľúčový moment a držíme palce Pavlíne Bátovskej-Fialkovej. Veľké favoritky idú na trestné kolo. Hanajbergová, Simonová aj Hermanová, Viková. Pavlína s čistým zápisom. 5 z 5. To je vynikajúci začiatok pre našu reprezentantku, ktorá sa po prvej streľbe zaraďuje na 12. miesto. Ale stráca iba 10 sekúnd na vedúcu Lynn Personovú. A súčasťou toho čela je aj Pavlína Bátovská-Fialková, čo je veľmi pozitívne konštatovanie. 12. miesto pre našu reprezentantku v tejto chvíli. Julia Simonová už je takisto. No a servis zrejme u Denise Hermanovej-Víkovej úplne zatiaľ nezafungoval, preto až to momentálne 24. miesto so stratou 40 sekúnd. Pavlína s jednou chybou, ale aj mnohé ďalšie pretekárky tento raz s problémami na strelnici. Tereza Voborníková, vynikajúci strelecký výkon, stále pokračuje so 100% úspešnosťou 10 z 10, rovnako ako francúzska Jean Monotová. Aj švédka Brorsonová so šancou posúvať sa výrazne dopredu. 7 biatlonistiek, ktoré zvládli obe streľby vľahu bezchybne. Personová, Anaïs Chevalierová, Bušetová, Hauserová, Estonka Tomingersová je prekvapujúce takisto súčasťou tejto spoločnosti. Francúzska Jean Monotová, Talianka Komolová a Češka Voborníková. Favoritku číslo 1, francúzsku Juliu Simonovú, ktorá napriek dvom trestným kolám drží výbornú pozíciu a iba 16 sekundovú stratu. Na strelecky bezchybné vedúce pretekárky. To je vidieť, že Simonová má lyže výborne pripravené a takisto má výbornú formu. Aj Vitociová drží medailovú nádej. Z 8. pozície stráca 22 sekúnd a určite tá možná piatá medaila je reálna v tejto chvíli. Pavlína drží 18. miesto s polminútovým odstupom. Anaïs Chevalierová-Bušetová s veľmi dobrou šancou získať zlatú medailu na záver svetového šampionátu, ale jej krajanka Julia Simonová takisto poprvýkrát bezchybná a to je druhé miesto v priebežnom poradí. Francúzsko zatiaľ dominuje. Pavlína musí bohužiaľ opäť ísť na jeden trestný okruh. Výborný strelecký výkon predvádza Češka Tereza Voborníková, ktorá ako jediná spolu s Anaïs Chevalierovou-Bušetovou s tým štítom na strelnici a s priebežne druhým miestom. Takže francúzsky klesajú na tretiu, respektíve štvrtú pozíciu, ale s nemalou, s neveľkou stratou. Takže stále platí, že máme 4 adeptky na 3 medaily.
stále majú šancu všetky. Štyri pretekárky, aj keď tú najväčšiu Hanna Ebergová. No. Do prvej 15-ky sa nezmestí. Uzatvára Jean Monnotová, Paulína je 16. S tromi chybami na strelnici a stratou minúty a 26 sekúnd na víťaznú Hannu Ebergovú.